aj maštale môžu mať svoj otvorený deň. Kravičky z Bánova pozývali deti z blízkeho aj vzdialenejšieho okolia na vohľady a adopciu. Viac nám o krásnom projekte a osožnej iniciatíve povedal riaditeľ úspešnej domácej firmy Poľnohospodár Nové Zámky. Pán riaditeľ, kde to sme? Nachádzame sa v Bánove na stredisku živočíšnej výroby a spoločnosť Poľnohospodár Nové Zámky, akciová spoločnosť. Takže jedno naozajstné družstvo, kde sú ešte naozajstné kravy. Áno, sú tu naozajstné kravy, celkovo máme 900 kusov dojníc a na tomto stredisku je ich 450, čiže polovička. Krásne čísla. Dnešné podujatie sa volá Adoptuj si kravičku? Dnešné podujatie sa volá Adoptuj si kravičku. Je to organizované v spolupráci so Slovenským zväzom prvovýrobcom mlieka a my sme sa teda rozhodli, že podporíme túto akciu, že ju ešte trošku ako keby posilníme aj z vlastných radov a chceme v touto akciou priblížiť kravičky, ale celkovo teda výrobu mliečka našim najmenším, našim deťom. Aby si nemysleli, že krava je fialová, však? Aby si nemysleli, že kráva je fialová a že syr alebo mliečko alebo dobrý puding sa rodí na pultoch v obchodných centrách. Nie, on sa tvorí niekde úplne inde a začína to tu. Takže začína to tu a tvrdou prácou? Tvrdou prácou, non-stop, 365 dní do roka, sviatok, piatok. Musíme sa o kravičky starať, musíme ich liečiť, krmiť, takže je to nekonečný proces. 900 kusov dojníc, koľko zamestnancov? Celkovo má spoločnosť 100 zamestnancov, ale živočíšne sa venuje približne 40 z nich. Máme tu aj také maličké kravičky, som videla, tých máte koľko? Máme aj maličké kravičky, celkovo máme na stredisku jerseyky, je to také iné plemeno na ukážku, tých je asi iba 4 alebo 5, ale je to o to myslené, aby sa priblížilo k deťom, pretože je to pokojné plemeno, vedia si ich deti pohľadkať, takže to sú, splňajú tento účel. V tom rade, milé detičky, dovolte, aby som vás privítal na spoločnosti Poľnohospodár Nové Zámky. Obospodarujeme pôdu na výmer 4000 hektárov, pestujeme rôzne plodiny, ako je kukurica, slnečnica, repka, ale máme aj špeciálnu rastlinnú výrobu, a to je ovocný sad, kde máme broskyne, slivky, vinohrady a ešte máme aj jablčka. No ale dneska sme tu kvôli zvieratkám a kvôli živočíšnej výrobe, takže máme aj živočíšnu výrobu, celkovo máme 900 kusov kravičiek, ktoré produkujú mliečko a ročne vyprodukujeme viac ako 9 miliónov litrov mliečka. Čo to majú v ušiach? V ušiach majú známky, pretože každá kravička musí byť oznámkovaná, aby bola vedená v evidencii, v registri a zároveň aj nám to pomáha pri celkovom sledovaní nášho stáda a vyhodnocovaní si jednotlivých kravičiek, zapisovaní zdravotného stavu, teliatok a všetko okolo toho. No ani ja neviem veľa vecí o kravičkách, napríklad treba ich dojiť denne zrejme, že? Treba ich dojiť denne a my naše kravičky dojíme až 3-krát denne, takže je to neustály proces a starostlivosť o ne. Takže ráno, na obed, večer? Dá sa to tak povedať, ale tie hodiny sú trošku posunuté a pracovníci majú naozaj veľmi náročnú pracovnú dobu, pretože to večer znamená aj v noci, po polnoci. A koľko mlieka dáva jedna krava za deň? Jedna kravička priemerne dáva za deň vyše 30 litrov mliečka, ale je to rôzne, sú aj rekordérky. No a konkrétne táto farma v roku 2017 bola najúspešnejšia v dojivosti a celkovo za rok vyprodukujeme so všetkými kravičkami, ktoré máme, vyše 9 miliónov litrov mliečka. 9 miliónov litrov, to sa kde posúva potom? To sa posúva do Agrotami, je to v Nitre a tak ako aj my sme slovenský prvovýrobca, toto je slovenský spracovateľ, ktorý má výborné kvalitné výrobky. Takže potom treba vaše mlieko hľadať vlastne na pultoch pod značkou Agrotami? Pod značkou Agrotami je to úplne najbezpečnejšie a najlepšie. Hovoríte, že máte aj rekordérky, to čo znamená? Takže priemerne kravička dá 30 litrov mlieka, rekordérka jej dá koľko? Rekordérka dá aj viac, sú tam 60, 70, niekedy aj do 100, ale toto si už sledujú zootechnici individuálne a sú to nejaké denné alebo viacdenné výkyvy, ale potom sa bere celkový laktačný cyklus, takže ten máme okolo vyše 30 litrov mlieka. No a čo jej treba dať papať, aby teda toľko to mlieka dala?
Treba je dať papať, dobrú siláž, senáž, máme pripravené aj teda zmesy, takže aj to je teda náročný proces, aby sme teda jej neuškodili, aby bola zdravá, aby mala zdravý bachor, a na to máme tým odborníkov, ktorí sa tomu venuje a všetko to nastavuje. Kým naši rodičia boli v takýchto témach ako doma, v súčasnosti vieme o dojivosti, hektárových výnosoch či ceste mlieka pramálo. Pritom sú to naše tradície, sme predsa poľnohospodárska oblasť. Nedávno nás naša krajina ešte krásne uživila. Takže my naše polia zúrodňujeme s kvalitným, vyzretým maštalným hnojom. Tak ako to robili naši predkovia. Tak ako to robili naši predkovia. Snažíme sa držať ich odkazu toho, čo bolo dobré. To si vážime a ctíme a myslím si, že dôkazom je to, že úrody máme stále dobré. Niekedy sú dokonca lepšie, ako boli v minulosti. Ten priemer nám rastie, pokiaľ nám to počasie dovolí. Takže myslím si, že robíme to dobre aj vďaka ich umu, ako to vymysleli, a my sa to snažíme iba zdokonalovať. Na to všetko tu budete dnes deťom asi rozprávať, že? Ktoré školy sú tu? Takže dneska tu máme v podstate tri školy, je to samozrejme škola z Bánova, je to škola z Mane a sú tu školy aj zo Šurian. Celkovo tu dneska privítame viac ako 200 detí. Môžu si nájsť svoju kravičku? Môžu si nájsť svoju kravičku, môžu si ju digitálne adoptovať, môžu ju potom sledovať, takže myslím si, že je to celkom zaujímavý proces a ľudia v spojení vlastne so živým zvieraťom, takže sú zase trošku bližšie k živému a tomu, čo je podstatné. Samozrejme, potrebujeme aj ďalších zamestnancov, šikovných, takže verím, že deťom sa tu bude tak páčiť, že o pár rokov sa tu stretneme a budeme spolupracovať. Sú to naše zvieratka, každý ich má rád. Sú to naše zvieratka. A čo si myslíte, kravička, taká zaujímavosť, má hore zuby, alebo nemá hore zuby? Nemá. Hore majú len tvrdé podnebie a oni prežúvajú tú potravu naspäť. Ktorá ste vy škola? Kto mi povie, hlásime sa? Základná škola Bánov. A koľkátaci ste? Druháci. Ako sa vám páčilo? Kde ste boli teraz? Pri kravách. Pri kravičkách. Ako sa páčili kravičky? Dobre boli, veľmi boli pekné. Dobre, ako hovorí krava? Kto vie? Sú takéto podujatia dôležité podľa vás, pani učiteľka? Áno, motivujú deti a radi teda sa vracáme k tomu, čo kedysi, že ukážem im, ako sa chovajú živočíchy, kravy a tak. Aké detičky tu máte, v akom veku? Od ročníkov 1 až 4. Čo všetko sa tu bude dnes diať? Dobrý deň, takže dnes je tu deň otvorených dverí na stredisku, spoločnosť poľnohospodár a spolupráci s Mliečnym zväzom a Slovenským zväzom prvovýrobkov mlieka sa rozhodla, že zorganizuje takúto milú akciu pre deti. Tak sme im zorganizovali prehliadku, tá už sa uskutočnila a teraz detičky majú voľný program a môžu sa zúčastniť rôznych stanovišť. Sú tu aktivity, taká naša najväčšia atrakcia je bludisko, ktoré je vzadu, ďalej poľnohospodárska technika, môžu si tam detičky posadiť samozrejme sa do tých traktorov a tak ďalej, ale sú tu aj skákacie hrady a rôzne stanovištia, na ktorých máme veľmi zlatých animátorov, ktorí nám pomáhajú toto celé zastrešiť. Ťažko sa niektoré stanovištia pomenovávajú, ale dá sa to veľmi ľahko pochopiť. Animátori sú poučení a vedia to krásne vysvetliť detičky. Ťažké je aj bludisko? No ja pevne verím, že to zvládnu. Všetci sú veľmi šikovní. A zvieratka sa tešia tiež, není ten veľký hurhaj pre nich skôr záťažou? Tak ja myslím, že sú aj zvedavé, ale ako myslím, že je to také milé a patrí to k tomu, takže určite tento deň by bol bez tých zvieratiek veľmi taký, že musí to tam byť. Myslím si, že takéto dni sú veľmi dôležité preto, aby naše deti sa trošilinku vrátili v čase a pochopili, odkiaľ pochádzame my, čo robili naši predkovia a že toto je to najvzácnejšie, čo tu máme na Slovensku. Presne tak, zmysel celej akcie je o tom, že vlastne detičky pochopia, že mliečko není z krabice a krava nie je fialová, teda pochopia celý ten proces, ako to funguje, ako sa mliečko dostáva od toho základu až na stôl. Takže takto budú poučení. Je taký príbeh mlieka vytvorený v bludisku, kde vlastne krok za krokom je to vysvetlené, starší si vedia prečítať, mladším prečítajú pani učiteľky, ale zároveň to vidia aj v praxi. Veľa sme sa v tento krásny deň dozvedeli. Bez kravičiek by nebolo mlieka, bez ľudí, ktorí 365 dní v roku k nim vstávajú aj v noci, by neboli ani tie kravy.
A bez tých, pre ktorých je toto odvetvie stále dôležité, by neboli ani takéto edukačné aktivity, ktoré nám snáď prinesú v budúcnosti aj zamestnancov do družstiev.